srdci Vysokých Tatier, obklopená divokou prírodou, stojí chata pod Rysmi, najvyššie položená chata na Slovensku. História chaty je poznačená tragédiou lavín, ktoré ju dvakrát zničili, no vďaka odhodlaniu ľudí bola v roku 2013 znovu otvorená. Chata pod Rysmi privíta turistov len počas letnej sezóny, ponúkajúc útočisko a odpočinok počas dobrodružstiev vo vysokohorských terénoch. Unikátnosť chaty umocňuje ikonické panoramatické WC, ktoré ponúka jedinečné výhľady počas chvíľ odpočinku. Pre tých, čo túžia po nocľahu pod hviezdnou oblohou, chata pod Rysmi ponúka útulné zázemie na prenocovanie počas túry na vrchol Rysov. Chata je jednou zo 4 vysokohorských chát, ktoré zásobujú nosiči, čo zdôrazňuje jej odľahlú a zároveň čarokrásnu polohu. Navštívte chatu pod Rysmi a zažite nezabudnutelné dobrodružstvo vo Vysokých Tatrách, kde sa spája história, prirodzená krása a pohostinnosť.